Sme tu zase už druhýkrát. Teraz aj s pomocníkom sme na nejakej inej Jump nejakom. Skúsime to dať. Mohlo by sa nám to podariť. Tu už krv na zemi. Inak sa mi to odbije. Skúsime. Dobra. Skúsme to robiť. Extrémne sa mi to laguje nejako asi. No to je divné. Skúsime ísť hore po rebríku. Funguje, to som nečakal. Dobre, idem od znova. Sem, asi to vyšlo. Kapusťák nechce sotiť. Okej, ideme to nejak divné. Pozrieme sa na výšnu. Dobrý, nemám. To čo? Dobre, najzalagovanejšie video. Počka sa tu, je sa tu kde emoty. Takže mohlo by sa to fungovať. Už to funguje. Okej, dali sme to. Mohli by sme si tu kúpiť aj paš. To je 59. Nejaký pípek vo vzduchu. Má nejaké adminy. Okej. No, tieto babiky sa nedá ísť. Takže skúsime si kúpiť paš. Pomocník mi hovoril, že je docela dobrý. Tu mám 59 jauksov. To je dosť, ale dá sa. Jo, typek nepošel. Som si urobil sám z pomocníka. Tohto typka pašneme. Yes, dali sme ho. OK. Prvé video už vyšlo. Myslím si, že sa docela podarilo. Prvé video. Na prvé video sme dali docela dosť dní. Aj on lieta. Napíšem do chatu. Lietaš. Ja neviem, mi to dalo samé. OK, dalo mu to samé. Skúsme. Ešte 10 sekúnd. Tak by sme mohli dať paštené bacon. To je zábava. To by nemohlo byť video bez zábavy nejakej. Dobre, už ideme znova. Asi nám dalo nejaké penízky. Nejaký kapusťák nasotil. Cipák! Toho kapusťáka musíme zabiť.
Dobra, už je mŕtvy. Sorry. Tak, tohto typka je dole. Ešte je ten kapusťák. Či? To je iný asi. Hej, to nemá pas, ale je tak si neurobím srandu. Keď lepšie bolo na konci sácať. Skúsime zo first personu hrať, či to bude lepšie. Možno, hej. Dobre. Tak. Ajaj, nejaký chcípak nafotil. Ale je to docela realistická hra. OK. Aj, tak. Rože dole. Ešte máme 18 minút. Chcípal som. Dobre. Tak sa akorát zase lívol. Teraz to už sme mohli dať, ale chcípak nás sodil nejaký. Dobre, až nebude ešte chcieť. Aj ja mám pas. On tam ten... Jo. Nie, to nebol on. Tento. Cípak kapusťák sa s ním ide byť. Dobre, ani sa neodváži skákať. Takých cípak, my nie sme takých cípaci. Ojoj. Zase som chcípala, ale čo sa stáva. Ideme zase na mo. Saďme typkou. Dreva nejakého. Tak? Ja to stav. To by som asi nemal stať. To by sme mohli. Ojoj. Ja som padol. Karma je zdarma. Bruch. OK. Poď. Jaj, to mňa zase sletilo, alebo švihlo, neviem. Čo sa to ešte? To niečo. Neviem. Ešte v čete. We are not horses, we are humans. Dihnová legend hláška. OK. Dobre, typka. Sme skoro sletili, ale my sme chcípli. Čo je to? To je záchod. Wow. Divné podmienky. To je asi najlepší hráč tej hry. Nejaký guard. To je kapusťáka. Čo napísal? Teraz niečo píše. Tohto kapusťáka sa tým. Akože dosť brutálna hra. Tak dúfam, že si zvyknete na to, že budem toto natáčať niektoré tak videá, ale jasné, že budem aj iné natáčať. Napríklad moju obľúbenú hru, to bola v prvom videu 99 nocí v lese. Mohol by som si šetriť aj
tej hre na iné klasy, lebo mám zatiaľ iba Huntera, ktorý nie je až taká dobrá klasa, ale niekedy sa hodí na bejsku. Okay. Dobre, aspoň raz to cieľa ešte. Pre tohto Johan. Taký. Môže ten typek cípne. No, už som mŕtvy. Dobre, toto video už by mohlo byť u konca. Si myslím.